Titanic. Najväčší a najluxusnejší zaoceánsky parník svojej doby, ktorý sa potopil na svojej prvej plavbe po zrážke s ľadovcom v chladných vodách Severného Atlantiku 15. apríla 1912. Z vyše 2200 osôb na palube zahynulo viac ako 1500 cestujúcich a členov posádky. Svetová verejnosť bola týmto námorným nešťastím šokovaná viac než ktoroukoľvek inou podobnou udalosťou a ešte aj dnes, po vyše storočí, dokáže potopenie Titaniku stále pútať pozornosť a vzbudzovať obrovský záujem. Stavba Titaniku bola výsledkom konkurenčného boja medzi lodnými spoločnosťami White Star a Cunard v prvej polovici 20. storočia. V roku 1907 bola uvedená do prevádzky loď spoločnosti Cunard Mauretania, ktorá čoskoro prekonala rekord v priemernej rýchlosti počas plavby naprieč Atlantikom. V tom istom roku bola postavená ďalšia luxusná loď spoločnosti Cunard Lusitania. V reakcii na stavbu týchto dvoch lodí sa výkonný riaditeľ spoločnosti White Star Joseph Ismay po porade s Williamom Pearym, riaditeľom spoločnosti na stavbu lodi Harland & Wolff, rozhodol postaviť tri veľké lode novej triedy Olympic. Mali merať viac ako 260 metrov a v najširšom bode mali mať takmer 30 metrov, čo z nich robilo najväčšie lode tej doby. Po Olympiku sa v marci 1909 v obrovských dokoch spoločnosti Harland & Wolff v írskom Belfaste začala stavba Titaniku. Jeho trup bol na vodu spustený za prítomnosti viac ako 100 000 divákov po dvoch rokoch. Potom ho odtiahli do doku, kde nasledujúci rok tisícky robotníkov stavali lodné kajuty, honosný interiér či 29 obrovských kotlov, ktoré mali poháňať jeho dva párne motory. Trieda lodí Olympic bola výnimočná aj po technologickej stránke. Ich trup bol rozdelený 16 vodotesnými priečkami, ktorých dvere sa dali simultálne, ale aj individuálne ovládať elektronicky priamo z kapitánskeho mostíka. Vďaka týmto vodotesným priečkam označilo lodný časopis Shipbuilder všetky lode triedy Olympic za prakticky nepotopiteľné, keďže plávať mohli až so 4 komorami zaplnenými vodou. Ich dizajn mal však jednu vadu, ktorá hrala kritickú úlohu pri osude Titaniku. Aj keď priečky boli vodotesné, siahali len do výšky niekoľko metrov nad hladinou. Voda sa tak mohla prelievať z jednej do druhej, a to hlavne v prípade, že by sa loď začala nakláňať dopredu. Druhý kritický faktor, zodpovedný za množstvo mŕtvych, bol počet záchranných člnov na Titaniku. Na palube sa nachádzalo len 16 veľkých a 4 menšie člny. Ich celková kapacita bola 1178 ľudí. Pri plnom obsadení mohol však Titanic niesť až 2435 pasažierov a 900 členov posádky. Záchranné člny teda stačili len pre tretinu maximálnej kapacity lode. Paradoxom je, že aj keď v dnešnej dobe znejú tieto čísla neuveriteľne, na začiatku 20. storočia dokonca prevyšovali minimum požadované britskými zákonmi. Na svoju prvú a poslednú plavbu vyplával Titanic z prístavu v anglickom Southamptone 10. apríla 1912. Na jeho palube bolo 1316 pasažierov a 908 členov posádky. Vzhľadom na to, že išlo o prvú plavbu najväčšej lode na svete, na palube Titaniku bolo veľa významných a bohatých ľudí či celebrít. Medzi najvýznamnejších patril výkonný riaditeľ spoločnosti White Star Joseph Ismay, sprevádzaný Thomasom Andrewsom, staviteľom Titaniku zo spoločnosti Harland & Wolff. Najbohatším pasažierom bol dedič rodiny Astor, Jacob Astor IV., ktorý sa len rok predtým oženil s 18-ročnou Madeline Talmadge, čo v tej dobe spôsobilo veľké pohoršenie. Ďalšími významnými pasažiermi bol majiteľ siete obchodov Macy's Isidor Strauss a jeho manželka Ida, priemyselník Benjamin Guggenheim či známa filantropka Margaret Brown, ktorá si počas tragédie vyslúžila prezývku nepotopiteľná pre rozvahu a kľud, ktorý sa snažila zachovať počas toho, ako boli spúšťané na more záchranné člny.
V kajutách druhej triedy, ktoré boli svojim prepichom porovnateľné s prvou triedou na iných lodiach, cestovali zamestnanci pasažierov prvej triedy, novinári, akademici či turisti. Zďaleka najväčšou skupinou však boli pasažieri tretej triedy, ktorých bolo viac ako 700. Niektorí z nich za svoj lístok zaplatili menej ako 20 dolárov. Vyplávanie Titaniku zo Southamptonu neprebehlo bez ťažkostí. Prvou bol požiar uhlia, ktorý vypukol v podpalubí. Napriek tomu, že išlo o nebezpečnú situáciu, podobné požiare sa na parníkoch tej doby vyskytovali pravidelne. Tlejúce uhlie poliali vodou a po kontrole kapitán a hlavný inžinier usúdili, že požiar pravdepodobne nepoškodil trup lode a kuriči dostali rozkaz kontrolovať požiar počas plavby. Ďalšou znepokojujúcou udalosťou bolo, keď sa Titanic takmer zrazil s loďou spoločnosti America Line. Niektorí poverčiví ľudia vtedy hovorili, že niečo podobné je pri prvej plavbe lode jedným z najhorších znamení. Po 4 dňoch plavby 14. apríla dostával Titanic pravidelné hlásenia o výskyte ľadu na jeho trase. Oceán bol však kľudný a obloha bez mrakov. Loď preto pokračovala ku svojmu cieľu plnou rýchlosťou. O približne 11:30 v noci si pozorovateľ na veži všimol priamo pred Titanicom ľadovec. Zazvonil na poplašný zvon a zatelefonoval na kapitánsky mostík. Motory lode boli okamžite prepnuté na spätný chod a kormidlo bolo otočené prúdko doľava. Priamej zrážke s ľadovcom sa podarilo vyhnúť a vyzeralo to, že ľadovec trup Titaniku len oškrel. V skutočnosti však pod hladinou trup lode roztrhol a na boku Titaniku urobil takmer 90 metrov dlhú trhlinu. Dovnútra lode sa okamžite začalo valiť odhadovaných 7 tón vody za sekundu. 15 krát viac, ako bolo možné pumpovať von. Keď sa na miesto poškodenia dostal kapitán spolu so staviteľom Thomasom Andrewsom, 5 zo 16 vodotesných komôr už zaplňala voda. Predok Titaniku sa začal nebezpečne nakláňať dopredu, čo spôsobilo prelievanie vody z jedného vodotesného oddelenia do druhého. Andrews vtedy urobil rýchly výpočet a odhadol, že Titaniku ostáva približne 90 minút. V tomto momente kapitán Edward John Smith vydal rozkaz, aby posádka začala nakladať pasažierov do záchranných člnov. Po hodine od kontaktu s ľadovcom sa spustením prvého záchranného člna začala rýchla a zle organizovaná evakuácia. Čln, navrhnutý pre 65 ľudí, odplával len s 28 pasažiermi na palube. Bohužiaľ, toto sa počas evakuácie stalo normou. Počas zmetku a chaosu bol takmer každý čln spustený na more nenaplnený a v niektorých člnoch bolo len zo pár pasažierov. Napriek Andrewsovmu odhadu sa Titanic na miesto 90 minút udržal nad hladinou takmer 3 hodiny. Počas týchto 3 hodín sa odohrali stovky príbehov hrdinstva, ale i ľudskej zbabelosti. Veľa mužov sa poslednýkrát rozlúčilo so svojimi ženami a deťmi a mnohé rodiny boli v zmetku rozdelené. Niektorí jednotlivci sa zase vzdali svojich miest v záchranných člnoch, aby nemuseli opustiť osoby, ktoré ľúbia, alebo aby pomohli zachrániť starých či chorých pasažierov. Výkonný riaditeľ White Star, Joseph Ismay, pomáhal ľuďom nastupovať do člnov a sám nastúpil až do posledného z nich. Napriek tomu, že keď nastupoval, pri člne už neboli žiadne ženy ani deti, nikdy sa nezmieril s hanbou, že sa zachránil, zatiaľ čo mnohí iní zahynuli. Staviteľ Titaniku Thomas Andrews bol poslednýkrát videný vo fajčiarskej miestnosti v prvej triede, ako sa pozerá na malbu nad krbom. Milionár Jacob Astor IV. Pomohol nastúpiť do člnu svojej tehotnej manželke. Keď mu bolo zakázané nastúpiť do člnu s ňou, podľa očitých svedkov ju poslednýkrát poboskal a sledoval z pomaly sa potápajúcej paluby,
ako je člun s ňou spúšťaný na more. Napriek tomu, že vďaka jeho vysokému veku mohol majiteľ obchodov Macy's Isidor Strauss nastúpiť do záchranného člnu, odmietol akékoľvek špeciálne zaobchádzanie. Jeho manželka Ida potom odmietla nastúpiť tiež, keďže nechcela opustiť svojho manžela. Obidvaja odišli do svojej kajuty, kde spolu zahynuli. Priemyselník Benjamin Guggenheim a jeho šofér najprv pomáhali s evakuáciou. Potom sa vrátili do svojej kajuty, kde sa prezliekli do oblekov. Keď sa Guggenheim vrátil na palubu, povedal známu vetu. Citujem. Obliekli sme si naše najlepšie obleky a sme pripravení zomrieť ako džentlmeni. Koniec citátu. Filantropka Molly Brown pomáhala ženám a deťom nastupovať do člnov, až kým ona sama nebola prinútená posádkou nastúpiť do jedného z posledných. Po potopení lode potom žiadala posádku člnu, aby sa pre ľudí, ktorí ešte stále žili, vrátili. Posádka člnu však odmietla strachujúc sa, že čln by mohli prevrátiť zúfali ľudia, snažiaci sa dostať na palubu. Medzi 2:10 a 2:15 ráno sa Titanic začal náhle potápať oveľa rýchlejšie vďaka vode, ktorá začala do lode tiecť cez otvorené poklopy na prednej palube, ktorá sa už teraz nachádzala pod vodou. Ako sa zadok lode postupne dvíhal z vody, jeho váha rozlomila loď na dva kusy. Zatiaľ čo predok lode klesal ku dnu, zadok ostal vďaka vzduchu uväznenému v trupe nad hladinou ešte niekoľko minút. Pred potopením trčal z vody, zatiaľ čo sa ho stále držali stovky zúfalých ľudí. O 5 minút neskôr, o 2 hodine a 20. minúte ráno, sa hladina nad Titanikom zatvorila. Všetci pasažieri, ktorí ostali nad hladinou, plávali v smrteľne ľadovej vode s teplotou blížiacou sa k minus 2 stupňom Celzia. Z ľudí vo vode sa do záchranných člnov podarilo dostať len 13, napriek tomu, že v člnoch bolo stále miesto pre takmer ďalších 500. Všetky lode, ktoré zareagovali na volania Titaniku o pomoc, neboli dosť blízko na to, aby sa sem dostali pred tým, ako sa potopil. Jediná loď, ktorá bola dosť blízko na to, aby sa na miesto dostala včas, bola loď Californian. Napriek tomu, že videla núdzové svetlice, na volania o pomoc nezareagovala. Bola to práve táto loď, ktorá bola v kontakte s Titanikom ako posledná a varovala ho pred množstvom ľadu na jeho trase. Z rovnakého dôvodu mala Californian v noci vypnuté motory a čakala na mieste. Jej kapitán Stanley Lord vydal rozkaz plaviť sa na miesto potopenia Titaniku až ráno, keď dostal správu o tragédii od iných lodí. Ako prvá priplávala na miesto potopenia Titaniku loď Carpathia. Zachrániť sa podarilo len 710 ľudí. O život prišlo 818 pasažierov a 696 členov posádky. Na vyšetrenie tragédie bolo zriadených 5 nezávislých komisií na obidvoch brehoch Atlantiku. Vypočuli výpovede desiatok svedkov, ktorí prežili, či expertov na lode a lodnú dopravu. Zaobrali sa všetkými možnými variantami od správania sa dôstojníkov až po konštrukciu lode. Oficiálny záver vyšetrovania bol, že Titanic sa potopil potom, ako ľadovec roztrhol jeho trup na pravú boku. Počas 10 ročí sa však objavilo mnoho konšpiračných teórií tvrdiacich, že dôvod potopenia mohol byť iný. Jedna z nich tvrdí, že loď, ktorá sa potopila, bola v skutočnosti Olympic, takmer identické dvojča Titaniku. Olympic sa rok predtým zrazil s vojenským križníkom Hawk. Pri zrážke bol ťažko poškodený a poisťovňa odmietla vyplatiť poistku, keďže vyšetrovacia komisia rozhodla, že za zrážku mohol Olympic. Podľa tejto konšpirácie sa preto spoločnosť White Star chcela Olympicu zbaviť tak, aby dostala vyplatenú poistku a zároveň jej ostal nepoškodený Titanic.
Ďalšia konšpiračná teória tvrdí, že loď nechal potopiť finančník JP Morgan, vlastniaci spoločnosť White Star, aby sa zbavil prominentných bankárov na palube, ktorí boli proti jeho plánu vytvoriť americkú centrálnu banku. Iná hypotéza tvrdí, že požiar uhlia, ktorý vznikol v podpalubi tesne po vyplávaní zo Southamptonu, v skutočnosti oslabil trup lode, alebo že loď plávala plnou rýchlosťou, pretože oheň sa vymkol spod kontroly a Titanic sa potreboval dostať do New Yorku čo najskôr. Ďalšia zase tvrdí, že ocelové platne, z ktorých bol trup Titanicu, boli príliš krehké pre takmer mrznúcu vodu v Atlantickom oceáne a náraz ľadovca spôsobil uvoľnenie nitov, ktoré celý trup držali pohromade. Odhliadnúc od technologických aspektov katastrofy, skaza Titanicu má aj oveľa hlbší, takmer až mýtický význam. Veľa ľudí vidí túto tragédiu ako morálne ponaučenie o nebezpečí ľudskej arogancie. Stavitelia Titanicu verili, že postavili nepotopiteľnú loď, ktorú nemôžu poraziť prírodné živly. Toto prehnané sebavedomie vysvetľuje, prečo malo potopenie Titanicu taký drastický vplyv na verejnosť a prečo je tento príbeh do dnešnej doby taký známy. Keď sa na druhý deň objavili prvé správy, medzi ľuďmi panovalo presvedčenie, že táto loď sa určite nepotopila. V novinách sa najprv písalo, že loď sa síce zrazila s ľadovcom, ale nepotopila sa a odťahujú ju do prístavu so všetkými pasažiermi na palube. Trvalo takmer celý deň, kým sa medzi ľuďmi rozšírila správa, že Titanic sa naozaj potopil. Dokonca však aj vtedy mali ľudia problém uveriť, že tento ideál modernej technológie sa mohol potopiť na svojej prvej plavbe s viac ako 1500 ľuďmi na palube. Lodný historik John Maxtone Graham prirovnal príbeh Titanicu k havárii raketoplánu Challenger z roku 1986. Vtedy bol tiež celý svet šokovaný predstavou, že jeden z najsofistikovanejších vynálezov ľudstva mohol len tak explodovať spolu s jeho posádkou. Obidve tieto tragédie spôsobili tesne po nich prepad dôvery v technológie. Odhalili totiž, že napriek slepej dôvere v technologický pokrok sme naďalej zraniteľní a vystavení ľudským slabostiam a chybám.
Ahojte, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like alebo napísať komentár, určite si ho prečítam. A ak ma chcete sledovať aj počas týždňa, tak môžete dať follow na Instagrame alebo Facebooku. A ak mi chcete naozaj pomôcť, tak podporte Tajomných 5 na Patreon. Ďakujem a čaute.